Petra, ty mi prosím ťa povedz, dobre som našla? No, hej, dlhé vlasy. Super, teším sa. No, Emilia mi povedala, že každý má to, čo nechce. To znamená, že ona má rovné vlasy. Ona by možno chcela mať nejaké kučeravé, tak pomôžeme s kučeravými vlasmi? Áno, toto sú také európske rovné vlasy a sú tak v takom dobrom stave. V prvom kroku ukážeme Emilii, ako si vie veľmi ľahko zvlniť vlasy s kulmou, ktorá je rotačná. Môžem ti, Peťka, ukázať, ako si ja kulmujem vlasy? Podrž mi mikrofón. No, podržím. Či sa? Ja si to robím takto, podrž sa. Takto. Asi si to robím zle, hej? Takto. A čakám. To sa opálim. Áno. Ale výsledok je v podstate dobrý. Robím to dobre? Hej, toto je jeden zo spôsobov. Niektoré vlasy sa natáčajú teda takzvané od hlavy. Toto je práve, že toto je lepšie, hej? Ku končeku vlasov. No áno, ona keď to dlhé voľné vlasy, tak tie konce, aby mala zvlnené, tak to je taký pekný spôsob. Pre také začiatočníčky by som odporúčila stupeň 1. A ten stupeň je do 180 stupňov Celzia, čiže to je také aj ochranné a nemusia sa ničoho obávať. Čo keby sme jej to nejako zmenili, vieš? Krép je teraz veľmi trendy, ja by som to veľmi rada vyskúšala a možno, že by som ti aj ukázala, že ako vyzerať s krépovými vlasami sexy. Začíname od spodných častí. Ja rozdielujem väčšinou vlasy, aby to bolo čo najrýchlejšie, najľahšie do 3 sekcií. Hej, vrchná, stredná a spodná. Pri krepovaní, teraz momentálne čo ideme robiť, je dôležité, aby tie časti boli také užšie, také tenšie pramienky, aby vlastne ten vlas zaregistroval ten tvar. A začíname od korienka vlasov a postupujeme postupne po celých dĺžkach až do koncov. Vlasy zachytíme skrepovačkou na nejaké 3 až 5 sekúnd. Emilia, ty si povedala, že si myslíš, že ti to asi nepôjde. Si spokojná? Ja si myslím, že to naozaj vyzerá super. Keď sa jej napríklad takéto niečo zúnuje, čo by si navrhovala? Môžeme vlasy zvlniť, takto nakrepovať, vyrovnať, urobíme veľký objem s vlnami, máme možnosť urobiť také úplne tenučké malé lokničky.